Slava strana, čo je s vama? Výborne! Pravá strana! Vrzgajú! Odchádzam z Trenčína do Šaštína, v kúpe sedíš ty a brat. Z Trenčína do Šaštína, v kúpe sedíš len ty a brat. To sú tvoje horory na videu. Hľadáme strach, pokoláme sladkých nocí ideu. Rúti sa hlaď, straka rôza si to brúsi po kraji. Podivný hlas hlási, Rízika menej volají! Horíti maštal! Horíti maštal! Horíti maštal! Horíti maštal! Horíti maštal! Horíti maštal! Horí maštal! Ani jeden čo... Ale môj maštal! Teraz niekomu by trebalo stať. Z Trenčína do Šaštína, kúpe sedíš ty a brat. Môžeš nám pribrať nových pasažierov. Korn. Neviem, typek sa to vexuje. Počkaj. Otvorte niekto inak orkanál na tým. Nebolo to zlé, ale slečna v tom poslednom dej mi ho do huby. Co ja? My máme silný refrén odpadol, každý honka celý deň od rána a potom všetci zbrdnutí radom dokola máme silný refrén odpadol, každý honka celý deň od rána a potom všetci zbrdnutí radom dokola Štart to nevadí! To vôbec nevadí! Na refrén sa čaká neplatí! Čaká neplatí! Ak je refrén dlý, tak rebasí! Opustite drazy! Ja som si ho 100-krát už asi! Tak 100-krát už asi! My máme silný refrén jak opadu! Každý honka celý deň od rána a potom všetci zbudnutí radom dokola Jebná to pod na hlavnú! Už to máš iba kúsok! Pustite Karola! Pustite Karola! Pálko vybehni na scénu! Druhá strana, čo je s vama? Ja som veľmi za mňa na chvíľu bolí ma ruka. Bolí ma ruka. Ale strať ho. Tak aby to bolo vidno. Ešte to bolo. Jasné. Habaroval gážu na Telegram! Telegram! Ale to nie je pravda vôbec, ale vôbec! Telegram! Neonový nápis, welcome! Ak to bol svetelný, reklám! Dráte sa, tešíme! Reklám! To chce uprostred Taháric! Žiadne stopy, iba pološiat a jedna vodka zápalka logická danka! Ako stena! Spolka tak, manka tak! Para
Jeszcze raz! Ako druhá. Poďme košky perie. Vykupujem staré košky perie. Po dedinách chodím svojou superkárou, mám však jeden vážny problém so svojou tvárou. Na plastiku potrebujem 200 tácov a potom na dobro skončím s touto prácou. Pracovnú dobu mám večer popoludní, počkám, kým sa do baraku nezaludní. 100 latov jampion na mojej láde. Everybody let's go people karaoke! Vykupujem staré košky perie! Vykupujem. Však poďme, ty budeš druhý raz, lebo však ja sa nenavýkam. Dá 40. To má niečo proti tomu, radšej nech sa berie!